Prečo je také ťažké robiť veci, ktoré sú pre nás zdravé a také ľahké robiť tie nezdravé? Túto otázku mi položila klientka na individuálnom coachingu. Odpoveď ťa možno prekvapí. Náš mozog totižto často uprednostňuje to, čo je efektívne. Nie to, čo je pre nás najlepšie. Rád šetrí energiu. A preto je ľahšie zopakovať nezdravý návyk, ktorý už pozná. Zmena vyžaduje energiu. Úprimne aj mne dnes vyhovovalo byť doma vo vyklimovanej miestnosti a po práci si len niečo pozrieť na YouTube. Miesto toho sme išli s partnerom von. Museli sme sa premáhať, lebo sa nám nechcelo? Áno. Vedeli sme, že nám to padne dobre? Tiež áno. To, že sa ti nechce, nie je dôkaz tvojej slabej vôle. Nie je to ani niečo, čo si treba vyčítať. Môžeš to prijať ako biologický fakt. Trestanie sa ťa len dostane do ešte väčšej paralýzy a stresu. Tým zvyšuješ pravdepodobnosť, že zopakuješ starý návyk alebo neurobíš nič. Miesto toho si dopraj láskavosť. Tá ťa uvoľní a dodá ti energiu na zdravšiu voľbu. Leto je ideálny čas stabilizovať nervový systém a nastaviť mikronávyky. Aktuálne mám pár voľných miest na individuálny coaching. Keď to zaujalo, napíš coaching alebo si pozri link v bio.